Vážený pán predsedajúci, vážený pán minister, kolegovia, kolegyne. Už som si chvíľu myslel, že pán navrhovateľ Matovič odišiel zo sály, ale vidím ho tu. Dokonca, keď ma pamäť neklame, pán Matovič, chvíľu ste sedeli na svojom mieste v čase, keď ste boli v opozícii, tak si tam pokojne opäť sadnete, lebo to je pre Slovensko najlepšie, keď budete v opozícii sedieť a nie vo vláde. Takže tam sedte, si myslím, tam je to správne. Verím, že toto nebola osobná poznámka, ktoré používate vy a vaše vulgarizmy, ale ja určite tak osobný nebudem, pretože na takú úroveň sa určite neznížim. Len chcem pripomenúť, že váš premiér, ktorého ste vy stále stranickým šéfom, tu hovorí o kultúre úcty, úcty ku všetkým, dokonca aj k svojim rivalom a nepriateľom, a vy tú úctu, ako si ju predstavuje Olano, predvádzate v priamom prenose. Ale poďme k podstate. Vážený pán Matovič, celá vláda, ale najmä vy, ste rozdelili spoločnosť. Jednoducho ste ju rozdelili aj čo sa týka prístupu k pandémii. A čo je smutné, kdežto v prípade občanov ako takých ste ich rozdelili na dve kategórie, v prípade dôchodcov ich idete rozdeliť až na tri kategórie. Pretože vy jednej skupine dôchodcov idete dať 300 eur, druhej skupine dôchodcov 200 eur a tretej skupine dôchodcov nedáte vôbec nič. Takto dopadli naši seniori, musím sa rovno opraviť, pretože ide o ľudí nad 60 rokov a nie všetci sú dôchodcovia, väčšina z nich sú dôchodcovia, ale ide teda o seniorov alebo ľudí vo veku nad 60 rokov. Čiže rozdeľujete spoločnosť, rozdeľujete ľudí podľa toho, či sú očkovaní alebo nie, a dôchodcov dokonca idete rozdeliť až na tri kategórie, čo je naozaj veľmi smutné, a vytvoríte len opäť napätie v ďalšej skupine obyvateľstva. Vašim amatérským a chaotickým riadením koronakrízy ste spôsobili to, že tu máme rozhádané rodiny, máme rozhádané pracovné kolektívy i voličov jednotlivých strán. Mňa normálne som sledoval s úžasom, ako ste sa sám vrátili, pán Matovič, do obdobia, keď ste ešte ako premiér riadili koronakrízu, a opäť vychvaľovali to neslávne plošné testovanie, samozrejme argumentami, ktoré sa vám hodia. Vy ste tvrdili, ako to prvé kolo plošného testovania dopadlo skvele, a v novembri v roku 2020 vám chcem pripomenúť, že konzílium odborníkov povedalo po prvom kole plošného testovania, že už druhé kolo radšej nerealizujme, pretože sa ukázalo ako absolútne neefektívne, a odporúčilo teda tými antigenovými testami testovať len v ohniskách. Toto bolo stanovisko konzília odborníkov, ktoré takto vyhodnotilo toto skvelé vaše plošné testovanie, pretože aj odborníci povedali, že tie antigenové testy sú tak nepresné, že jednoducho vypúšťajú ľudí aj s falošnými negatívnymi testami a môžu ohrozovať sami seba. Také sú fakty a môžete si hovoriť, čo chcete. Keď už hovoríte o tom zlomení krivky v novembri, tak mi povedzte, ako sa zlomila krivka v januári 2021, keď ste opäť urobili to plošné testovanie, len ste ho ináč nazvali nejakým tuším plošným screeningom či čo, a na konci tohto obdobia, na prelome januára a februára, sme boli najhorší na svete v pribúdaní úmrtí. Pán Matovič, vy ste boli vtedy premiér. Vy teraz neustále háčete zodpovednosť za to, aké máme strašné štatistiky covidové na opozíciu, ale opäť ste nepovedali ani jedno jediné slovíčko nejakej osobnej sebareflexie. Pán Matovič, vy ste počas druhej vlny pandémie sám priznali ako premiér, že mnohým z obetí sa dalo zabrániť. A po takomto výroku by v normálnej demokratickej krajine premiér okamžite rezignoval, lenže u nás sám predseda vlády prizná, že mohlo zabrániť mnohým obetiam, a išlo sa ďalej. Išlo sa ďalej a tragický príbeh pokračoval, pretože opäť tu sedel váš verný kamarát pán Krajčí, ktorý sa tiež pochválil plošným testovaním, dokonca štúdiou v renomovanom časopise, len ako si zabudol povedať, že spoluautorom tejto štúdie je on sám. No to je úžasné. To ste presne vy. Čiže on si napíše štúdiu a povie, že aká je skvelá, a ešte tým argumentuje v parlamente. Ale ten istý Krajčí v decembri na tom kľúčovom rokovaní vlády pred rokom
plakal a buchal po stole, lebo nedokázal presadiť tvrdší lockdown na Vianoce. Priznal sa. A vy všetci, vrátane vás, pán premiér, ste ho nerešpektovali. A výsledkom toho boli tie tragické úmrtia, ten pribúdajúci počet úmrtí na prelome januára a februára. Chcem ti povedať to, pán Matovič, že vy ako premiér ste boli, alebo ste niesli kľúčovú zodpovednosť za tie tragické čísla, ktoré sme tu mali. A ukazuje sa s odstupom roka, že je úplne jedno, či tú pandémiu riadíte vy s pánom Krajčím, alebo či ju riadi pán Heger s pánom Lengvarským, lebo výsledky sú tie isté. Tentokrát máme najhoršie štatistiky v počte pribúdajúcich pozitívnych. Áno, všade je problém. Je to všeobecný problém. Ale prečo Slovensko musí vždy lámať tieto nelichotivé rekordy? Je to tým, že to zvládate amatérsky a chaoticky. Mimochodom, ten chaos a ten amatérizmus predvádzate aj v týchto posledných dňoch. Pred 2 týždňami ste prijali tzv. Lockdown. Ten bol tak deravý, že sa nedá ináč nazvať ako mačkopes, pretože školy zostali otvorené. A vy vyčítate opozícii politikárčenie na úkor tejto pandémie, pritom tento mačkopes v podaní koalície, ten spred 2 týždňov, bol presným jagavým príkladom toho politikárčenia, keď si tam každá strana chcela dať nejaký kúsoček seba alebo svojho postoja, svojich hodnot, bez ohľadu na to, či to ľuďom pomôže alebo nie. Vy ste kašľali na životy a zdravie ľudí. Išlo len o to, aby ste sa zapáčili svojim voličom. A po 2 týždňoch sa deje to, čo už všetci predpokladali vtedy. Že ten lockdown, takzvaný lockdown, nepomôže ničomu, že tie štatistiky sa jednoducho nezlepšia. A teraz po 2 týždňoch, keď ste to vyhodnotili, prichádzate s novým mačkopsom. To je tak signifikantné a tak príznačné pre tú vašu vládu, že ešte aj minister Lengvarský, minister zdravotníctva, keď predstavuje tie nové opatrenia, toho nového mačkopsa, hovorí o jednej veci a na slajdoch za ním ukazuje iné veci. On sám v tej chvíli nevedel, čo predstavuje. Ale vlastne to bolo jedno, lebo už o deň neskôr, alebo večer v ten istý deň, prichádzali lídri na koaličnú radu a každý už mal svoje predstavy, svoje politické predstavy o tom, ako majú opatrenia vyzerať a všetko negovali a rušili. Odrazu sa dozvieme, že školy sa majú zatvárať, ale obchody otvárať. A potom zase obchody zatvárať. A potom, že majú teda do nich chodiť len prekonaní a očkovaní. A potom sa zase majú otvoriť hotely, ale tam môžu prekonaní, očkovaní, ale musia mať aj test. Pre pána kráľa, kto sa v tom má zorientovať? Však to ani vy sami neviete na vláde, čo ste vlastne prijali. Toto je symbolické vysvedčenie tej vašej vlády, ale viete, keby išlo nejaké dane, o nejakú ekonomiku, o nejaké financie, všetko sa dá opraviť, ale životy ľuďom už nevrátite, pán Matovič. Vy tu neustále hovoríte o nejakých bludoch, ktoré tu tará opozícia. Dúfam, že aspoň Hlas sociálna demokracia, keď si pozriete všetky tie stanoviská, tak boli konštruktívne. Ja hovorím sám ako zaočkovaný človek. Ja ako zaočkovaný človek hovorím, že nechcem, aby boli ľudia rozdeľovaní na 2 kategórie, na očkovaných a nezaočkovaných. A chcem pre tých nezaočkovaných vytvoriť priestor, aby sa mohli pohybovať. A je to veľmi jednoduché. Celý čas hovoríme o OTP režim, tak nech sú testovaní, lebo v tom momente, keď sú testovaní, sú najzdravší z tých troch, respektíve sú preukazateľne najzdravší. No a celý tento váš pohľad tých ľudí. Vy dokonca máte na ministerstve financií, pán Matovič, prieskum agentúry Focus, objednaný a zaplatený z peňazí daňových poplatníkov, ktorý odmietate zverejniť k tej lotérii. Tak aké je to otvorené, transparentné vládnutie? A vy túto analýzu, tento prieskum nechcete zverejniť preto, lebo ukazuje určite, že lotéria, teda finančná motivácia, nepomohla ničomu. Chceli ste podporiť cestovný ruch a služby, ale cestovný ruch a služby ste napokon nepodporili preto, lebo cestovný ruch a služby vám odkázali, že táto pomoc je veľmi, veľmi slabá. Respektíve, že ju nepotrebujú. No a potom, čo sa týka tej ekonomickej pomoci, tak ak chcete ekonomicky pomôcť tým dôchodcom, ak ste našli tie peniaze,
tak dajte tie peniaze bez podmienok, respektíve aspoň časť tých peňazí dajte každému dôchodcovi, pretože každý dôchodca potrebuje v čase zdražovania energie a potravín finančnú pomoc. My, strana Hlas, sme tu dali niekoľko návrhov, niekoľko. Chceli sme opäť zaviesť, aby platila aspoň minimálna valorizácia dôchodkov. Chceli sme jednorazový kompenzačný príspevok pre dôchodcov. Všetko ste zhodili zo stola. Tak ak tie peniaze máte, tak dajte peniaze všetkým dôchodcom. Pretože sa zdražujú energie, ako som povedal, zdražujú sa potraviny. Ja som toto už včera hovoril a musím to zopakovať, lebo niektorí kolegovia tu neboli a vo verejnosti to teda vyvolalo veľmi negatívnu odozvu. Čo teda, ako sa teda vláda postaví k tomu zdražovaniu energií? Áno, už som tu hovoril, že pán Sulík zo SaS hovoril, že vymontujte si žiarovky, občania. A všetci sme to považovali v podstate za fór, respektíve jemu to pripadalo veľmi vtipné, väčšine obyvateľstva nie. Ale teraz budem opakovať to, čo som už prednesol včera, len veľmi krátko, že čo oficiálne odporúča ako recept ľuďom oficiálny úrad, úrad pre reguláciu sieťových odvetví. Vážení občania, vláda vám teda nedá nič. Nebude kompenzovať vysoké ceny energií a za to vám ale URSO odporúča napríklad to. Kurte v izbách len na 20 stupňov a v spálniach len na 18 stupňov. Utesnite okná a dvere. Ďalšie, aby som niečo vybral. Vypnite varenie a jedlo dokončite nahromadeným teplom pod pokrievkou. Sprchujte sa, pretože sprcha spotrebuje 20% energie v porovnaní s kúpeľom. Alebo moje najobľúbenejšie, umiestnite nábytok tak, aby ste využívali denné svetlo a nezakrývali zdroje tepla. Toto radí vláda krajiny Európskej únie v 21. storočí svojim občanom, namiesto toho, aby im dala riadnu finančnú kompenzáciu. A v tejto ťažkej dobe vy toto odporúčate aj dôchodcom. Včera som dávala jasné čísla, aká bude záťaž pre dvoch dôchodcov, pre rodinu a podobne. Už sa nebudem opakovať. Toto vy odporúčate dôchodcom namiesto toho, aby ste im dali peniaze bez podmienok. Všetkým, bez akýchkoľvek podmienok. No, a čo je veľmi smutné v rámci tejto vašej hry s občanmi, je aj to, že vy ste, pán Matovič, im včera sa jasne vyhrážali tým ľuďom. Vy ste im povedali presne toto, že toto je posledný pokus príjmeť ľudí zaočkovať sa pozitívnou motiváciou. Myslím, že každý pochopil, čo je tým myslené. Áno, pán Matovič, pochopili sme. Vy im odkazujete, že buď príjmu vašu ponuku, alebo ich budete povinne očkovať seniorov na 60 rokov. Toto ste odkazali seniorom. Buď sa mi podvolíte a budete skákať, ako ja pískam, alebo uvidíte, povinne vás zaočkujem. Pritom mnoho ľudí, a hovorím, opakujem to ako zaočkovaný človek, má kopec racionálnych alebo zdravotných dôvodov na to, aby sa očkovať nedali, respektíve nemohli dať. Čiže vy im nielenže nedáte žiadne peniaze, ale ešte sa im budete aj vyhrážať, alebo ich dokonca povinne zaočkujete. Samozrejme, musím spomenúť najväčšiu odborníčku na všetko, pani Remišovú, ktorá pri tej príležitosti povedala, že to už od nového roka treba hneď rovno očkovať, že tu už netreba žiadne podmienky dávať. Veril by niekto tejto žene, ktorá nevie ani, aké vysoké máme DPH na Slovensku? Veril by niekto tejto žene, ktorá sa tak stráptila pri obhajobe antigenového testovania? A tak ďalej, a tak ďalej. Toto má byť nejaká dôveryhodná autorita, keď sme tu už o nich hovorili? A tá bude ľuďom ukazovať na nich, že ja teba dám povinne zaočkovať, tá im to bude prikazovať? A toto je presne to zlé, čo robíte. Vy tých ľudí len tlačíte do toho očkovania namiesto toho, aby ste robili niečo iné. Robíte tlak a tým pádom tých ľudí ešte odradzujete. Áno, možno pán Matovič máte pravdu aj v tom, že keď to predkladáte vy, tak je to ešte horšie, ale to je o vašej dôveryhodnosti. Vy ste si ju takto vybudovali, že vám nedôveruje takmer 90% ľudí. To je vaša osobná zodpovednosť, pán Matovič. Viete, keď ten pán premiér Heger predstavil tú včerajšiu dohodu toho nového mačkopsa, súčasťou ktorého je aj to riešenie, neriešenie pre dôchodcov, tak povedal, máme dobrú dohodu. Toto povedal premiér takým svojim typickým kazateľským štýlom a mne to pripomenulo jeho tlačovú besedu hneď spred niekoľkých týždňov, kde teda povedal, že treba vyzdvihnúť ekonomické výsledky krajiny
kde niečo povedal, len to neviem už nájsť a nechcem vás teda zdržiavať hľadaním v papieroch, ale povedal niečo na spôsob, že dobrými výsledkami sa treba pochváliť. Tak to nazval tlačovú besedu približne. A napokon vyplynulo, že Slovensko je najhoršie v Európskej únii, respektíve má najpomalší rast ekonomiky spomedzi všetkých krajín Európskej únie. Toto je niečo neuveriteľné. A premiér Heger povie, že dobré výsledky netreba zatajovať. Takže toto ste presne vy. Ale opäť zakončím svoje vystúpenie konštruktívnym návrhom. Chcem vám, pán Matovič a vážená koalícia, aj oznámiť, že strana Hlas sociálna demokracia najprv hovorila alebo presadzovala postoj podobný, ktorý teraz si osvojila strana Smer sociálna demokracia, že keď už máte všetky tie peniaze, tak všetkých dajte všetkým dôchodcom. Potom, keď sme videli tú vašu tvrdohlavosť, tak sme prišli s kompromisným návrhom a povedali sme, že dobre, 300 eur cash na motiváciu, ale v našom návrhu bolo to, aby tých 300 eur dostali všetci dôchodcovia, tým, že sme predĺžili ten termín, dokedy sa môžu zaočkovať, aby každý ten, kto sa zaočkovať dá, dostal tých 300 eur. Ale súčasťou toho muselo byť, alebo bolo, na toho nášho návrhu bolo 200 eur ako finančná pomoc pre všetkých dôchodcov, bez podmienok. Čiže urobili sme takúto kombináciu. Čo sa stalo s návrhom opozície na konkrétnom výbore, kde sme to predložili? Vládny válec to zmietol zo stola. Čiže vy, keď hovoríte, že opozícia podajte pomocnú ruku, tak ste neúprimní, ste v tomto proste neuveriteľní, nedôveryhodní, nechcete tú opozíciu, už máte teda svoje hlasy a preto ste nám tento náš návrh odmietli a my samozrejme, keďže to tak bolo, tak sa podľa toho zariadíme. Ale jednu vec vám chcem povedať už teraz. Keď ste našli napokon na 600 miliónov eur v tej svojej kase, teda vo svojej štátnej kase, v kase občanov, tak my hneď na tú najbližšiu schôdzu opäť pripravíme zákony, ktoré budú finančne pomáhať dôchodcom, pretože ak ich raz máte, tak jednoducho dôchodcom máte pomoc priamo a bez akýchkoľvek väčších podmienok. Ďakujem pekne.